Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. Dnes si budem čítať príbeh Lucia a dinosauri. Lucy and the dinosaurs. Lucy opens her apartment door. Lucia otvára dvere do svojho bytu. Hello, Junior. Ahoj, Junior. Hello. Can you help me write a report for school? Môžeš mi pomôcť napísať prácu do školy? Referát. Oh, yes. Och, áno. I'm a great writer. I have a very popular blog. Som skvelá spisovateľka, mám veľmi populárny blog. Lucy hovorí, že je dobrá spisovateľka, pretože má veľmi obľúbený blog. Do you read my blog? Čítaš môj blog? No. Nie. I have a lot of books. Mám veľa kníh. Do you need my books for research? Potrebuješ moje knihy na výskum? Alebo na štúdium? I don't need your... Nepotrebujem tvoje knihy. I don't need your books. What is your report about? O čom je tvoj referát? Dinosaurs. Dinosauri. O dinosauroch. Why do you want to talk to me? Prečo chceš hovoriť so mňou? Because you are very old. Pretože si veľmi stará. You know a lot of dinosaurs, right? Poznáš veľa dinosaurov, však. Goodbye, Junior. Dovidenia, Junior. S Bohom, Junior. Prečo si Junior myslel, že Lucia vie hodne, vie veľa o dinosauroch? Je staršia než on.